Spoločnosť Comprex Vilseco sa zaoberá čistením všetkých sietí, ktorými prúdi ako médium voda alebo iná tekutina. Ich ekologickou, patentovanou technológiou Comprex už zrealizovali v Európe množstvo zaujímavých projektov. Čistili potrubie chladiacej vody v rafinérii v Kralupoch, ostravské vodárne a kanalizácie, rozvody na vodnom diele Gabčíkovo-Čunovo, jadrovú elektráreň Mochovce, rôzne bioplynové elektrárne, ale napríklad aj 14 km rozvodov vody v Drahovciach. Ekologický a ekonomický spôsob čistenia zaujal aj betonárku v Malackách, ktorá ich oslovila s prosbou o pomoc. V betonárke v Malackách vykonávame čistenie polyfunkčného objektu. Polyfunkčný objekt znamená, že máme administratívnu časť a priemyselnú časť. Priemyselná časť je zásobovaná studňovou vodou, rovnako tak je zásobovaná aj administratívna časť studňovou vodou. Jedná sa o približne 5 objektov. Trvanie celého čistenia je naplánované na jeden pracovný deň. Následne po čistení vykonávame dezinfekciu rozvodov. V malackej spoločnosti mali extrémny nános zo studní. Postupne museli vystriedať niekoľko vrtov, až sa dostali k poslednému vrtu, ktorý mal čistú vodu. Avšak tieto tri predchádzajúce studne zanášali celý systém pieskom, pieskovými inkrustami a rôznymi mechanickými naplaveninami. Počas čistenia sme zistili, že systém bol extrémne zanesený, aj keď sa jedná o plastové potrubia z polyetylenu a PPR. Zamestnanci spoločnosti Comprex Vilseco začali s čistením v skorých ranných hodinách. Ich patentovaná metóda bola opäť úspešná. Metóda je pomerne jednoduchá, to znamená, my do systému vháňame vodu so vzduchom. Je to presne v časovom aj priestorovom rozlíšení. Čo sa týka samotného čistenia, štandardne vieme vyčistiť rozvody do priemeru DN 1200. Závisí to od toho, koľko čistiacich jednotiek teda použijeme. Postup je nasledovný, máme čistiacu jednotku Comprex, ktorou vieme vyčistiť priemer potrubia do DN 400 a o dĺžke približne 1,5 km denne. Večer po kompletnom prečistení a vydezinfikovaní rozvodov mohli zamestnanci betonárky s čistým svedomím používať čistú vodu.